Takže čaute, vítajte pri mojom druhom vlogu, kde som sama bez mojej kamošky, práve mi odpísala, ale nechcela mi odpísať už vyššie hodiny. A myslím, že je to ono. Tak chcela by som vám iba povedať v tomto vlogu, že či budem sama alebo s tou kamoškou, ešte neviem. V ďalšom videu sa uvidí. A chcela by som vám predstaviť môjho brata a moje zvieratka, len vám dneska ukážem iba jedno, lebo to druhé beha a nedá sa chytiť na ruky, takže hladká akože hejka. Tak toto je môj bracha, William, má 14 rokov a chcela by som vám predstaviť, ešte aj ukázať moju kresbu, som nakreslila exploita. A toto je moja kresba. Takto som vám nakreslila. A ešte by som vám chcela ukázať teda to moje juné zvieratko. Už ho mám tu pri sebe. Ani to sa negasíka. Ľudka. To je môj potkaník, Zuzanka. Má 2 rôčky už. Zuzanka. Mám zlaté zvieratka a akože za to, že sa nedajú chytiť, tak sa s nimi dá pohrať, sú zlatučké. Dá sa hladkať, poškrapkať, on mi dáva labky a zajačík, on beha nám po obývačke a ten zase s ním sa môže naháňať. A napríklad ja mám takého zajaca výnimočného, že on ma vyliečil, lebo ja mám problémy s mesohotanou, mám alergiu na niečo a 19. idem na testy, tak on mi vyolizoval čelo aj nos, lebo on cítil, že tam mám nejaký problém a sa mi to zlepšilo. A tak iba to som vám chcela teraz povedať a ďalšie videá už budú inakšie, možno ešte neviem, musím sa rozhodnúť, no, budú aj kvalitnejšie a akože videla som, že už dali aj dislike, ale bolo to prvé video, takže mi to nevadí. A prosím vás, nehejtujte, že som opakovala po Googleovi, iba ma to tak napadlo, hej, takže aby ste vedeli. To by bolo všetko a asi tak. A tak zatiaľ, čau!